V druhej polovici januára prebiehal v Považskej Bystrici zápis detí na povinnú školskú dochádzku. V základnej škole slovenských partizánov tento rok poňali zápis formou rozprávky. Tento rok sme zápis poňali netradične, aby deti mali z tohoto dňa krásny zážitok, takže sa nesie v rozprávkovom duchu. Detičky vítajú rozprávkové bytosti, ich obľúbené a s tým súvisia aj rôzne disciplíny, ktoré plnia počas zápisu. Napríklad popoluška triedi hrách, šošovičú fazulku, navliekajú koráliky, cestovinky, môžu si kresliť, no a potom robia také zaujímavé činnosti v rámci tried, ako je rozpoznávanie farieb, počítanie, tvorenie nejakých slov alebo obrázkov. Deti majú predovšetkým preukázať svoje zručnosti, teda či poznajú geometrické tvary, či poznajú čísla, písmenka, časti ľudského tela. Pri týchto činnostiach vlastne pani učiteľky zisťujú ich psychickú zrelosť do školy, pretože dieťa by malo už na tieto otázky vedieť plynule odpovedať. Čo všetko by teda mal ten budúci prvák už vedieť? Budúci prvák by mal vedieť správne držať ceruzku, mal by vedieť sa samostatne obliecť, samostatne najesť, odpovedať celou vetou, mal by vedieť samostatne rozhodovať o jednoduchých veciach, mal by vedieť základné také zručnosti ako poďakovať alebo poprosiť, požiadať a veľmi dôležitá je pozornosť u prváka, ktorá by už mala byť v tých 40 minút zhruba a aj to pani učiteľky pri zápise skúmajú. Čo sa ukazuje ako taký najväčší problém pri tomto zápise? Obyčajne máme ten problém, že u detí v tomto predškolskom veku nám strašne stúpa počet tých detí, ktoré majú veľmi slabú grafomotoriku. To znamená, že deti málo kreslia, málo čmárajú, málo píšu, takže vlastne to je najväčší problém, ktorý nám vyskakuje v prvých triedách. Ako to je možno s rečovými vadami? Stretávate sa s tým často? Áno, aj rečové vady je veľmi častá záležitosť v poslednom čase, pretože deti málo komunikujú, čiže majú aj menšiu slovnú zásobu a ani tie jednotlivé hlásky nie sú správne vyvodené. Deti sa do školy zväčša tešia. Prečo sa tešíš do školy? Na čo sa najviac tešíš? Že už nebudem v škôlke. Tešíš sa do školy? Áno. A na čo sa tešíš najviac? Čo sa chceš naučiť? Kresliť. Písať. A už poznáš aj nejaké písmenka? Vieš ich napísať? A aké poznáš? N. A vieš aj svoje meno možno napísať už? Tešíš sa aj na nejakých nových kamarátov v škole? Áno. Prečo sa tešíš do školy? Čo sa tu chceš naučiť? Písmená čítať. A už vieš aj niečo čítať a písať? Poznáš už nejaké písmenka? Áno. Aké? A, C, D, F, G, I, M, A, R. A vieš aj počítať trošku? Áno. Dokoľko? Do 100. Z roka na rok majú deti viac vedomostí, avšak menej sociálnych zručností. Ono to je také dvojsečné, pretože na jednej strane tie deti majú strašne veľa informácií, ale na druhej strane im chýbajú základné zručnosti. Čiže niekde sa odzrkadluje to, že jednoducho to dieťa, ktoré často sleduje televíziu, síce tie slová pozná, ale nevie pomenovať, čo to je. Áno, takže vlastne tam je taká disproporcia toho, čo to dieťa by malo poznať a v podstate nepozná a nemuselo by už poznať, ale pozná. Tie sociálne zručnosti sú na omnoho slabšej úrovni, je to z roka na rok horšie. Deti nám prichádzajú do školy napríklad bez toho, aby vedeli držať príbor, hej, alebo aby vedeli slušne pozdraviť, poďakovať. Naozaj tieto sociálne zručnosti deťom chýbajú. V základnej škole slovenských partizánov pripravujú pre rodičov a deti aj prípravný kurz pre budúcich prvákov zameraný na rozvoj grafomotoriky dieťaťa a na uľahčenie prechodu dieťaťa zo škôlky do školy. V budúcom školskom roku by škola chcela otvoriť 4 prvácké triedy. Ponúkame možnosti pre rodičov, ako sú rozšírené triedy s vyučovaním cudzích jazykov, kde sa učí anglický jazyk ako prvý, druhý cudzí jazyk pribúda v 5. ročníku. Potom máme triedy s rozšíreným vyučovaním pracovného vyučovania a na 2. stupni je to technická výchova, kde dávame dôraz najmä na technické a manuálne zručnosti. Je to určené najmä pre deti, ktoré začínajú s cudzím jazykom od 3. ročníka a ten druhý cudzí jazyk pribudne buď neskôr alebo vôbec podľa toho, ako si rodičia zvolia. No a ešte máme tretiu možnosť pre rodičov, ktorí majú deti intelektovo nadané, triedu pre takéto deti.
Do triedy pre intelektovo nadaných žiakov sa deti dostanú na základe testov v Centre pedagogicko-psychologických služieb a poradenstva, ktoré dieťa absolvuje na žiadosť rodiča.